Announcement of delayed train. International Euronight train 477 Metropole Euro and Budapest Ligeti Baja scheduled departure at 6 for operational reasons. About 20 minutes late on departure. Informing passengers that the announced delay time may change. We would like to apologize for the delay. The passengers will be informed in time about any change in the delay. Príjmy 10709 povážam železničné spoločnosti Slovensko smerom Krasnodar Piešťany, Nové mesto nad Váhom, Trenčín, Sväté Vlády, Lutica nad Váhom, Ivan, Púlko, Považská Bystrica a Žilina pravidelný obchod 7 hodín 20 minút stojí 13,4 Kuraj 16. Záručno je radený vozen druhej triedy so službou Porazná Ústupne Batožín, predovšetkým cyklom číslo 7, vozen druhej triedy číslo 6 a 5, vozen druhej triedy so službou Porazná Ústupne Batožín, predovšetkým cyklom číslo 4 a 3, vozen druhej triedy precestujúcich so spínacou službou na prepravu cestujúcich a so službou Porazná Ústupne Batožín, predovšetkým cyklom číslo 2 a vozen prvej triedy číslo 1, upozorňujeme cestujúcich, že vozen druhej triedy so službou Porazná Ústupne Batožín, predovšetkým cyklom číslo 7 z prevádzkových dôvodov nie je radená. Železničná spoločnosť Slovensko sa ospravedlňuje. Máme vozeň číslo 367. Povážame železničnej spoločnosti Slovensko smer Trnava, Trenčín a Žilina pravidelný odchod 7 hodín 20 minút stojí 13,4 Kuraj 16. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň druhej triedy so službou Porazná Ústupne Batožín, predovšetkým bicyklom číslo 7 z prevádzkových dôvodov nie je radený. Železničná spoločnosť Slovensko sa ospravedlňuje za spôsobené nepríjemnosti. My sme sedeli na stoličke. Toto ešte nie je náš vlak, vieš? Smer Trnava, Trenčín a Žilina pravidelný odchod 7 hodín 20 minút stojí 13,4 Kuraj 16 pripravený na odchod. Rýchly 10709 povážam železničnej spoločnosti Slovensko smer Trnava, Trenčín a Žilina pravidelný odchod 7 hodín 20 minút stojí 13,4 Kuraj 16 pripravený na odchod. Vlak Regional Express 18
1864 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nové Zámky, Šaľov a Galanda pravidelný príchod 7 hodín 26 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 4. Vlak Regional Express 1864 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nové Zámky pravidelný príchod 7 hodín 26 minút príde k nástupišťu 2 koľaj 4. Vlak Regional Express 1865 železničnej spoločnosti Slovensko smer Bratislava Vinohrady, Galanda, Šaľov a Nové Zámky pravidelný odchod 7 hodín 33 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 10. Vlak Regional Express 1864 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nové Zámky, Šaľov a Galanda pravidelný príchod 7 hodín 26 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 4. Vlak Regional Express 1864 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nové Zámky pravidelný príchod 7 hodín 26 minút prichádza k nástupišťu 2 koľaj 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Bratislava Železná studnica, Bratislava Lavač, Devínska Nová Ves, Devínske jazero, Zohor, Palacky a Krupy pravidelný odchod 7 hodín 36 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Palacky a Krupy pravidelný odchod 7 hodín 36 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4. Vlak Regional Express 1865 R60 železničnej spoločnosti Slovensko smer Galanda a Nové Zámky pravidelný odchod 7 hodín 33 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 10 pripravený na odchod. Vlak Regional Express 1865 linky R60 železničnej spoločnosti Slovensko smer Galanda a Nové Zámky pravidelný odchod 7 hodín 33 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 10 pripravený na odchod. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko smer Palacky a Krupy pravidelný odchod 7 hodín 36 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4 pripravený na odchod. Osobný vlak linky S20 železničnej spoločnosti Slovensko smer Palacky a Krupy pravidelný odchod 7 hodín 36 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 4 pripravený na odchod. Medzištátny vlak Regional Express 2507 železničnej spoločnosti Slovensko smer Devínska Nová Ves, Archa, Schwertfeld, Laser, Siebenbrunn, Leopoldsdorf, Ausfeld-Straße, Wien, Stadtlau, Wien, Simmering a Wien Hauptbahnhof pravidelný odchod 7 hodín 50 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 2. Der internationale Regional-Expresszug 25:07 Uhr Devínska Nová Ves, Marke, Schönfeld-Gasse, Siebenbrunn, Leopoldsdorf, Wien Dasberg Nord, Wien Stadtlau, Wien Simmering und Wien Hauptbahnhof mit der Abfahrt um 7 Uhr 50 auf dem Bahnsteig 2. Medzištátny vlak Regional Express 2507 železničnej spoločnosti Slovensko smer Devínska Nová Ves, Archeka a Wien Hauptbahnhof pravidelný odchod 7 hodín 50 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 2. Der internationale Regional-Expresszug 25:07 Uhr Devínska Nová Ves, Marke und Wien Hauptbahnhof regelmäßige Abfahrt um 7 Uhr 50 Minuten steht auf dem Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 2, Sie können einsteigen.
Bratislava Trikotal, Bratislava Rača, Svätý Jur, Bezinok Bridla, Bezinok, Šenkvice, Áhor, Cítež a Trnava pravidelný odchod 7 hodín 55 minút, stojí pri nástupišti 4 Koľaj 18. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Bezinok a Trnava pravidelný odchod 7 hodín 55 minút, stojí pri nástupišti 4 Koľaj 18. Rýchlik 10706 povážan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Púchov, Trenčín a Trnava pravidelný príchod 7 hodín 40 minút, príde k nástupišťu 4 Koľaj 16. Rýchlik 10706 povážan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Púchov a Trenčín pravidelný príchod 7 hodín 40 minút, príde k nástupišťu 4 Koľaj 16.